70. ročník, narodil som sa v Paríži, prežil som s rodičmi druhú svetovú vojnu, teda holokaust Hitlera, stalinistickú čistku, Husarkovú normalizáciu. Chcel by som podotknúť, že aj v Prievidzi bolo nejaké vystúpenie a veľmi odvážne. Stretol som sa s mládežou, ktorí večer čítali nejaké listy pod sviečkami. No a moje vystúpenie bolo také skúšobné. Mal som tam priateľa, kameramana, ktorý snímal, hovorí ku počuť, ak ma zatknú, tak to nasnímaj. Dobre? Tak som stotožnil hnedý a červený fašizmus dohromady. Potom som volal na slávu prvého prezidenta Masaryka Československa. Potom som spomenul generála Štefánika. Za každý bol najprv menší ohlas, potom väčší ohlas, aby som uspokojil aj komunistov, ktorí tak som zavolal na slávu, teda, že nás zatiaľ bude viesť Alexander Dubček. No, ja keď som skončil, takto, otázka, ešte o tom sa budem. Keď som skončil, tak sa rozostúpil dal a na mňa čakali pri pošte VSM-áci, ktorí ma sa za... Áno. Fakt poprosím vás otázku, lebo máme málo času a potrebujeme otázky. Keď by tu každý rozprával svoj príbeh z novembra, tak... Ja viem, ale vy ste to nespomenuli. Nehnevajte sa, poprosím otázku. No, myslíte si, podľa Churchilla, ktorý charakterizoval demokraciu ako prostitútku, že niečo lepšieho je v Európe? Zatiaľ žiadne šance nemáme, jedine v tej Európe a tú Európu musíme zveľadiť a posiliť. To znamená, ako francúzsky občan som nadšený tým Holandom, ktorý chytil Merkelov pod krky a že musí byť mládež zamestnaná. Čiže optimizmus, prosím vás. Dobre? Ako si myslíte na to? Ďakujem za otázku a teda... Ale bola. Či je teda demokracia vyplo, tak hneď som pri tebe. No, akože, ja som teda nezaregistroval otázku, ale teda dobre. Iba mám takú malú technickú výhradu, že celkom muži by nemali ženy chytať pod krk. Teda ani Merkelovú. Ale to bolo skôr také vtipné. Áno, nemáme nič lepšie ako demokracia, ani som to nikdy nepovedal a myslím, že to tak je, že nikde na svete, opakujem, nie len ekonomicky, ale čo sa týka demokracie, slobody, tak nikde na svete, okrem nás a Ameriky, nie je väčšia sloboda. To je pravda. Čiže a je len na nás, že či to tak bude ďalej, alebo nie. Čiže teda neodpovedám na otázku, lebo som ju nezaregistroval, ale v tomto s vami súhlasím. Takže nech sa páči druhá otázka, ak je otázka. Nedajte sa zahambiť, lebo v podstate decka sa pýtali, čo nás prekvapilo a predpokladám, že vy sa budete pýtať tiež. A keď nie, no tak... Tu je vpredu. Štefán sa ponáhľa. Ja som chcel dať priestor najprv tomu 17. novembru, ale mňa veľmi zaujíma, pán Hríb, keď ste strávili toľko času s arcibiskupom Bezákom, či a ako vás to osobne, duchovne posunulo? Mimochodom, on je z Prievidze, že? Vidíte, ako máte rodáka. Mimochodom, my v Týždni, v časopise Týždeň, máme tiež jedného človeka, rodáka z Prievidze, to je mladý chalan Lukáš Krivošík, on je odtiaľ. Arcibiskup Bezák. Tak ja som ho prvýkrát stretol, alebo tak, vtedy, keď ho vymenovali za arcibiskupa a ja som ho ako pre mňa neznámeho človeka zavolal do lampy, že zdal sa mi tak na prvý pohľad zaujímavý, ale dovtedy som sa s ním nestretol. Takže nech príde a že budeme sa rozprávať o tom, čo si myslí a tak. A tá lampa ma úplne zaujala, teda on ma úplne zaujal. Výsledkom toho bolo, že cirkevní niektorí hodnostári mu to strašne vyčítali, že tam hovoril nejaké herézy. Ja som žiadne herezy nepostrehol, ale dobre. Potom druhýkrát som ho zavolal na Pohodu, na ten festival, ešte s českým biskupom Malým, Václavom Malým, to je ten človek, ktorý bol hovorca Charty 77, ešte pred novembrom 89, čiže patril k disidentom. A zase na tej diskusii na Pohode, nedaleko v Trenčine, pred úplne zaplneným stanom 2000 mladých ľudí, hovorili obidvaja veľmi živo a veľmi, teda tak, že sa tomu dalo veriť o Bohu. A tam bolo 2000 mladých ľudí, ktorí, predpokladám, že väčšia polovica bola neveriacich,
a úplne potichu počúvali, čo hovorili, a na konci bol úplne taký srdečný potlesk. Potom som ešte raz urobil s ním lampu jednu a v týždni sme mali nejaký rozhovor a teraz som s ním urobil takú knihu, ktorá dneska vyšla, ktorá sa volá Medzi nebom a peklom, ale nie je o tom odvolaní vôbec, ani jednu otázku som tam nepoložil o tom odvolaní, ale je o tom, že čo si myslí o otázkach, ktoré mňa zaujímajú. Tie otázky boli, že čo je to peklo, ako vyzerá nebo, či stačí, keď olutujeme v poslednej sekunde, ako lotor na pravici či lavici, neviem, ktorý to olutoval. Či je väčší hriech krádež alebo pýcha. Proste takéto otázky. Prečo Pán Boh neurobí to, že sa teraz na oblohe zjaví nejaký nápis, že existujem a všetky spory by boli navždy vyriešené, lebo všetci... No proste takéto otázky som mu kladol a on na to odpovedal. A to boli tak zaujímavé odpovede, že ja som sa úplne tešil z toho, že takýto človek tu medzi nami je a bol. No, on teraz za mesiac alebo tak odchádza do Talianska na rok, 2, 3, nevieme na koľko, do kláštora redemptoristov a to tak na prvý pohľad vyzerá, že akože taká tragédia. Ale ja som sa s ním o tom veľa rozprával a on to vôbec neberie ako tragédia, ako nie je mu to jedno, neskáče od radosti, že jak som zle dopadol. Ale on to aj hovorí a ja myslím, že to tak aj naozaj je, že táto skúsenosť ho úplne prehlbí, že z neho bude ešte väčšia osobnosť než doteraz. Asi to tak poznáte v živote, že keď niekto prejde nejakými ťažkosťami až utrpením, niekedy fyzickým, niekedy v rodine, niekedy všelijako psychickým, tak ten človek, a keď to zvládne, tak potom je to taký hĺbší človek. Nie, že by bol že smutný, depresívny, ďalej môže byť veselý, ale je taký hĺbší. A ja si myslím, že toto sa stane. Ja tomu verím, že toto sa stane s Robertom Bezákom. Iná vec je, že čo sa stane s cirkvou. Ako je dosť trúfalé odstrániť zo svojho stredu človeka, ktorý svojimi schopnosťami väčšinu prevyšuje, podľa mňa. Tak toto urobiť je také troška sebevražedné, ale však prosím. Ja si myslím, že to celé bola intriga, že to ani nerobila, že cirkev, ale konkrétni ľudia v tej cirkvi, ktorí vedeli, prečo to robia. Ale tým sú ešte také finančné a iné záujmy. Ale teda, myslím, že cirkvi to veľmi poškodilo, najmä v očiach mladých ľudí. Ja poznám takých ľudí, ktorí chodili do kostola, takí hľadajúci, a keď sa toto stalo, tak mi hovorili, že ja mám problém ísť do kostola. Že mám problém ísť do kostola, ale nie v zmysle, že kvôli Bohu, ale že kvôli tej cirkvi, že čo to urobili. Ja ten problém nemám, ale že sú takí ľudia, ktorí majú tento problém. Čiže pre mňa boli tie roky 3, 4, to boli také prekvapujúce roky, že takýto nejaký poklad bol tak skrytý, lebo o tej cirkvi aj nespravodlivo sa má za to, že to je taká ako 300 rokov za opicami, nemá čo povedať. Mladým ľuďom už vôbec nie, hovoria len zákazy a príkazy a tak nič také slobodné, žiadna láska, nič len také povinnosti. A pritom tam bol takýto človek a nie je tam sám, je tam veľa takýchto ľudí. Čiže pre mňa tie 3 roky boli na jednej strane odhalením tohto, že nedajme veľmi na to, keď niečo nejak vyzerá, lebo často vec, ktorá vyzerá